Matica slovenská je historicky osvedčená, významná ustanovizeň slovenského národa v oblasti kultúrnej, spoločenskej a vedeckej činnosti. Vznikla v roku 1863, teda ešte za čias Rakúsko-Uhorska, a ako sa hovorí, nemala to na ružiach ustlané. Prvé miestne odbory boli založené za prvej Československej republiky a striedali sa s obdobiami, kedy existovalo len individuálne členstvo v Matici. K obnoveniu miestneho odboru v Žarnovici prišlo v roku 1990 a dnes patrí k najaktívnejším organizáciám v našom meste. Iste mi dáte za pravdu, že najznámejšími podujatiami sú fašiangové sprievody, ale najvýznamnejšími matičné večery. Konali sa už v rokoch 1993 až 2004 a od roku 2014 sa konajú dodnes. V našej relácii sa už po druhýkrát vrátime na matičný večer, ktorý sa uskutočnil 15. marca 2002 v Kultúrnom dome v Žarnovici. Opäť sa ale nebudeme venovať celému pestrému programu, ale len jednému vystúpeniu. Pred 3 rokmi sme vám takto predstavovali deti z materskej školy na Partizánskej ulici. Dnes to bude detský folklórny súbor Dolinka z Voznice.
čase matičného večera 15. marca 2002 v Žarnovici predsedala miestnemu odboru Matice Dagmar Bocianová. V programe nemohol chýbať kolektívny člen Matice, spevácky zbor Žarnov, pomaly už tradičný účinkujúci, spievajúci kňaz Ján Flajžík Manašovský, ďalej to bola základná umelecká škola, heligonkár a ľudový rozprávač Ignác Šáli z Novej Bane. Kategóriu detí a žiakov zastupovali súbor Matičiarik, alebo inak povedané deti z materskej školy na Partizánskej ulici. Detský folklórny súbor Prvosienka z Centra voľného času a do tretice detský folklórny súbor Dolinka z Voznice. Folklóru sa Vozničania venovali od nepamäti. V 30. rokoch minulého storočia vznikol v tejto obci okrem čitárne, knižnice a divadelného súboru aj prvý organizovaný spevácky zbor. Kultúrne dianie posilnila ešte viac výstavba kultúrneho domu. Začala sa v roku 1976 akcii Z, teda svoj pomocne. Jeho slávnostné otvorenie sa uskutočnilo v roku 1984 a vtedy vznikol aj folklórny súbor Dolinka. Najväčší podiel na vzniku speváckych súborov mali Elégia Mešatová a Marta Repiská. Na harmonike sprevádzali spevákov Anna Čaradová i Daniela Zimanová. Od roku 1994 pôsobil vo Voznici aj detský folklórny súbor Dolinka, ktorý vznikol pod vedením Ľubice Klimanovej. Prvé vystúpenia mali názvy Priatky, Na pasienke, Stavanie májov. Z iniciatívy Emílie Halajovej, neskoršej obecnej kronikárky, sa súbor istý čas venoval ochotníckému divadlu. Počas jarných prázdnin v roku 2002 nacvičila Detská Dolinka jeden z najúspešnejších programov, hranú krížovú cestu, s ktorou absolvovala okolo 10 vystúpení doma, v obciach okresu a dokonca v Kremnici. Potom sa deti z Voznice vrátili k ľudovej piesni a tancu. Okrem domácich vystúpení boli ocenené potleskom a poďakovaním v Rudne nad Hronom, v Tekovskej Breznici, Malej Lehote, v Horných Hámroch, Župkové, Hrabičové, v Bzenici, Kremnici, na Žarnovickom jarmoku, na matičnom večeri v Žarnovici. Úspešne reprezentovali obec aj na súťažiach a folklórnych prehliadkach. Pravidelne sa zúčastňovali festivalu na Podhorí či festivalu pod Inovcom vo Veľkej Lehote. V neposlednom rade treba spomenúť trojlístok Ľubica Klimanová, Martina Jóbová, Soňa Jančoková a ich zásluhy pri práci s deťmi na zachovávaní zvykov, tancov a piesní po rodičoch a starých rodičoch.